Takže tak ľudia, dneska tu máme čo? Svetovský špeciál, máme tu krásne počasie, konečne prišiel ten deň, všetci to máte radi, pyrotechniku, dneska si ideme odpalovať, pyrotechniku konečne, máme tu šampanské, všetkým by som rád povedal, že ďakujem, veľké ďakujem, že ste počkali a verili ste mi po celý nový rok, že vyjde pyrodestroj.sk, dneska taký špeciálne oslávený. Ľudia, pamätajte, že zázraky sa dejú a pyrodestroj.sk vždy bude pre vás natáčať pyrotechniku, tak poďme na to, 3, 2, 1. Pyrodestroj.sk 2021. Poďme na to. Prvý dejko na špeciálik. Ideme Viper jednotka s hrncom. Poďme na to. Opa. Troška som stratil uši, ale nevletilo moc ďaleko. Nevadí, ideme ďalej. Takže ďalej máme tu malinkú dimoničku. Bielu, hej, je to mini dimonička. Chcel som tento rok kúpiť RDG, ale nebolo toľko peňazí, takže ideme na to, aspoň niečo dačo. Máme dneska dobrý tlak, nefúka vietor, poďme na to. Pekne, krásne nám to. To dymoce. Taká mini bombička. Zasypeme dymom celé Klačany. Dobre to je, ľudia, dobre to je. Pekné krásne slnečné počasie, ideme ďalej. Ešte máme jednu. Wow, ten dým s tým slnkom, to je krása. Prekrásne, máme ďalej. Black Death, petarda. Neviem, koľko to má gramov, ale pred použitím podšepať, takže potrepeme a verzu zhrniec, poďme na to. Black Death, petarda. Oh, man! Čo jebe! What the fuck? Čo si jebol? Ľudia, čo Wander B, to čo bolo? Ty kokos, som nečakal, takúto šupu. Poďme ďalej, ty kokos. Big like. Tu máme búchajúci koberec, 200 ran, 120 decibelov. Poďme na to. Je to obyčajný, klasický koberček. Troška spravíme hluk v Klačanoch, ale Silvester. Treba si užívať. Bola šupa Stopolčan, fúha. Pozdravíš. Ľudia, ak to bola paráda, poďme ďalej. Máme tu už večer, tu sú subscribery, čaute ľudia. Čaute. Sme na Riedku v Urmincach, je to veľmi divné, ideme odpalovať Rimanku 8 ranovú, 30 mm kaliber, ale má to dva knoty, takže tak sa veľmi dobre s nami. A čo? Dobre preč. Poďme na to. Pozor. Zasne. Koti mele. O, to je paráda, toto je paráda. Tohle je ono. Ešte jede. Kokos. Mám povinný chalani 9 eur a stalo to za to. Ty kokos. Tohle je ono. Dnešie. Takže ľudia, koberček 200 ranový. Večer. Poďme na to. 3, 2, 1. Pozor. No asi budem musieť ísť na ušné. Ty kokos. Dobrá jeba. No a nepočujem teraz. Dobre, je fajnovočko.
Ideme ďalej. Polnoc 2022. Poďme na to. Poďme na to. Takže prvé ide. Máme tu 2022. Ľudia. Silver Fontán. Pesagram. Poďme na to. Poďme na to, ľudia. U, to polčani ozývajú sa. I told you. Happy New Year! Happy New Year! 2022! Štyri metrov! Ty kokos! There we go. I told you, man. Ty kokos! What the fuck? Ľudia, nič nevidíme. Bohužiaľ, je zle počasie. Here. No, wait. Mlá. Vybaná mlá. Mlá. Bro! Ľudia, hmla, sorry, ale hmla. Man. Yeah, it's fucking mist. Bro, I'm so happy, man. What the fuck, man? What the fuck? Bro! Bro, the car's going off, man! Urmince! Bro, now we go now, innit? Oh! Bo jebe, blieť, na chuja! Ľudia, Urmince dávajú náklad. Ľudia, akože strašný náklad. Wow! Ľudia! Ty kokos! Ľudia, ideme my! Pomeňme! Ty kokos! Ľudia, pomeň na to! I know, right? Pomeň na to, ľudia, harmonia! Čočka! Ideme na to! Uuuu!
Yeah. Bro, I can't see him. It's fucking cloudy everywhere now. Next one! Bro, dim everywhere. Dim. Shade, dim. Yeah? Fuck. Mist everywhere. Bro, look, look, look there. Look, look. What the bro? Boom, boom. Bro, let's go next, yeah? Bro, but did you see the last? Takže nic sa nedieje. Akože je dým a mist, ale nic sa nedieje. Ideme ďalej, ľudia. Čo už, no. Tento rok to nevydalo. Ľudia, to bol Čany? Ticho? Ľudia? Ľudia? Dým jak piči, ale... Aha, bum. Ľudia. Nič nie vidieť, ale neladí. No, ideme ďalej. You can't see a shit, man. Nič nevidíme. Nevidíme nič, bro. There you go. Shit, man. You can't see a shit, man. No, bro, nothing. Ach. Chuje počasie, chujové. Bro. Bro. What the fuck, man? Look, bro, bro, look. Bro, look. See, bro. Bro, look. Bro, what the fuck? Bro, they had a nice framework there, man. What? Bro! Bro! The fuck? What the fuck, man? Urmince! I see that, man. Crazy, man. With the big one. That's from the field. Right here. That's from the field. What the hell? You can't see a shit, man. No, bro. You're wasting memory. Nič nie vidieť, nič. Wasting memory, bro. Wasting memory. Ideme ďalej. Oh! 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 The f- bleh! Nič nevidieť, nič, nič. Nič nevidieť, bleh, nič. Vyjebaná hla, vyjebaná hla. Happy New Year! Oh! Oh! Bro, we go last one, man. Let's go. Poslední turbo. 100 run. Pomo na to! Oh! Wow!
Happy New Year, šťastný nový rok 2022. Čaute.